Je posledný júnový deň na programe RTV Stará Pazova, nasledujú krátke správy. Prezident Aleksandar Vučić dnes v mene Srbska prijal zlatú plaketu večerných novostí za ušľachtilý čin, konkrétne za to, že v najťažších časoch boja proti koronavírusu Srbsko nezištne darovalo veľké množstva očkovacích látok do ostatných krajín. Išlo približne o 416 000 dóz očkovacích látok pre Severné Macedónsko, Bosnu a Hercegovinu, Čiernu horu, Albánsko, Česko a podobne. Podľa Vučićových slov nedá sa odhadnúť, koľko 100 alebo 1000 životov sa tým zachránilo, no ak by to bola záchrana čo i len jedného života, malo to zmysel. Ďalej povedal, že toto ocenenie patrí aj všetkým policajtom, vojakom, lekárom a všetkým, ktorí sa nejako pričinili v boji proti koronavírusu. Toto bol 58. ročník udeľovania cien večerných novostí a okrem prezidenta tu boli prítomní aj patriarcha Srbskej pravoslávnej cirkvi Porfirije a ministri vlády Aleksandar Vulin, Daria Kisičová-Tepavčevičová a Zlatibor Lončár. Poslanci miestneho zhromaždenia Stará Pazova zasadali dnes po 10. krát a na zasadnutí bolo prítomných 43 poslancov. Väčšinou poslaneckých hlasov boli schválené 2 body programu. Bol odsúhlasený návrh rozhodnutia o rebalance rozpočtu obce Stará Pazova na tento rok, podľa ktorého je celková suma približne rovnaká ako doteraz 3 076 000 000 dinárov, ale nastali určité zmeny na konkrétnych pozíciách. Rozoberali sa aj správy o činnosti miestnych spoločenstiev Nové Bánovce a Golubince a činnosť obecnej správy. Poslanci schválili aj rebalans rozpočtu verejných podnikov Toplana, Čistoča, Urbanizmus a Obecná stavebná agentúra, ako aj rozhodnutie o realizácii verejných konkurzov na vymenovanie riaditeľov verejných spoločností Čistoča, Vodovoda, Kanalizácia a Obecná bytová agentúra. Na dnešnom zasadnutí prísahy zložili aj 2 noví poslanci, Lázo Grabovica a Zoran Aščerčiť. Na 10. zasadnutí bol prítomný aj predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinović so svojimi spolupracovníkmi. Počas posledných 2 týždňov na území staropazovskej obce bol zaznamenaný len jeden nový prípad nakazenia koronavírusom. Dozvedá sa RTV Stará Pazova na základe údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Od začiatku epidémie až podnes bolo na území našej obce zaregistrovaných spolu 4566 pacientov s diagnózou COVID. Doteraz bolo v našej obci podelených okolo 40 000 vakcín, takže situácia je uspokojivá, lebo až 2/3 plnoletých občanov podstúpilo očkovanie a tým Stará Pazova patrí do skupiny najúspešnejších lokálnych samospráv v otázke očkovania obyvateľov. Pre ilustráciu, za posledný deň v celej krajine bolo na koronavírus testovaných 8397 ľudí, z nich 104 mali pozitívne výsledky a bohužiaľ 4 pacienti zomreli. Dnes sa o 13. hodine v divadelnej sále v Starej Pazove konal slávnostný program pri príležitosti oslavy 60. výročia od vzniku strediska pre kultúru Stará Pazova. V rámci programu sa najskôr odvysielal film, v ktorom bolo zahrnutých 6 decénií činnosti strediska a vyzdvihli sa najväčšie úspechy. Následoval kultúrny hudobno-umelecký program a ďalej v pokračovaní riaditeľ strediska pre kultúru Vladimír Kerkes odovzdal poďakovania a plakety jednotlivcom aj inštitúciám, medzi inými to boli napríklad obec Stará Pazova, pokrajinská sekretárka Dragana Miloševičová či RTV Stará Pazova. Za prítomnosti rodičov, učiteľov a priateľov zo školských lavíc sa včera konala malá slávnosť v staropazovskej Bielej budove, kde boli predstavení najlepší žiaci základnej školy Pinky, ktorí ukončili 8-ročné vzdelanie. Tento raz je v generácii U8-akov 13 žiakov, ktorí získali VUK-ov diplom. Za žiačku generácie bola vyhlásená Lana Bačvanská z triedy 8-2 a za najlepších športovcov Tamara Mišičová a Marko Blanuša. Základná škola Pinky sa rozlúčila s 99 úosmakmi a od septembra do nej nastúpi 107 prváčikov. Sezóna kúpania v komplexe bazénov medzi Starou a Novou Pazovou začína zajtra vo štvrtok 1. júla. Ceny vstupeniek ostávajú rovnaké ako po minulé roky, teda celodenný lístok pre dospelých stojí 300 dinárov, po 15. hodine je to 200 dinárov. Celodenný lístok pre mládež od 7 do 18 rokov stojí 150 dinárov, po 15. hodine 100 dinárov. Pre najmladších návštevníkov do 7 rokov je vstup bezplatný. Je tu možnosť zakúpiť si aj vstup na celú sezónu.
zónu po cene 5000 dinárov pre dospelých a 2000 dinárov pre mládež. Otváracia doba bazénov je od 10. do 19. hodiny. Vo štvrtok 1. júla sa o 19. hodine v Starej Pazove v priestoroch Novej evanjelickej fary odprezentuje kniha, ktorá len nedávno vyšla z tlače. Je to kniha profesorky doktorky Anny Maričovej s názvom Ľudové zvyky, obyčaje a povery Slovákov v Starej Pazove. Zostavovateľom knihy, ktorý sa postaral o celé vydanie, je Martin Prebudila a okrem neho bude prítomný na tomto podujatí aj staropazovský evanjelický farár Igor Feldy. Účasť prisľúbili aj profesorka doktorka Anna Makišová a docentka doktorka Jasna Uhláriková. Vstup je voľný. Meteorológovia predpovedajú na zajtra ráno oblačnejšie počasie, dokonca možný aj dážď a potom sa vyjasní. Ďalej počas dňa už bude len sucho a slnečno. Teploty v rozmedzi od 21 do 32 stupňov, vietor mierne zafúka zo severozápadu. Pri pohľade do meninového kalendára počas dvoch dní až 5 oslávencov. Dnes sú to Vlastimír, Melánia a Melita. Zajtra oslavujú Ľubor a Liliana. Všetko najlepšie. Na dnes to už bola posledná správa. Príjemný zvyšok dňa.